stalo, dcerka moja? Deje sa niečo? Mami, v škole sa mi smiali. Kričali po mne Klára, Klarica, opica. Prečo si mi dala práve takéto meno? Prečo som sa nemohla volať napríklad Dominika? Mamka dobre vie, prečo ti dala práve takéto meno. Rozpoviem ti jeden príbeh. Bola raz jedna Klára. Pochádzala zo šľachtickej rodiny a mala 3 sestry. V tom čase sa v jej rodnom meste udialo zvláštne divadlo. Bohatý obchodník vydedil svojho syna a ten sa oddal službe Bohu. Klára o ňom veľa počula. Očarilo ju jeho rozhodnutie. Prichádzala do kostola a vypočúvala jeho kázne. Čím bola staršia, tým viac vo svojom srdci pociťovala túžbu po svätosti. A preto vo veku 16 rokov odmietla videjku, ktorému ju nútili príbuzní. Ona už dávno vedela, že jediný ženík, ktorému sa chce oddať, je Ježiš Kristus. Rozhodla sa, že vyhľadá a porozpráva sa s miestnym kňazom. František? Všetci si myslia, že si sa zlázni. Niekedy ľudia hovorili, že si bystrý a dobrý, ale teraz si veď blázon, lebo napodobňuješ ptáčiky, utekáš za motýlmi a prehliadaš si kvety. Podľa mňa si bol bláznom predtým, nie teraz. Klára, môj pán si ma povolal, aby som nastavil. Som preplnený pokojom. Áno, František, viem o tom. A odhodne chcem žiť tak, ako ty a tvoji bratia. Už netúžim potom, aby ma iní chápali, chcem chápať ja. Netúžim potom, aby som bola milovaná, chcem milovať ja. Takto sa Klára rozhodla zasvetiť Boha. S Františkom sa dohodli, že to uskutočnia na kvetnú nedeľu. Klára v noci utiekla z domu so svojou priateľkou Bonou a ponáhľali sa do kláštora, kde ju čakal František so spolubraťmi. Klára. Pani, učím ma nástrojom svojho pokoja. Ja, Klára, vedená tvojim duchom, zamýšľam celkom sa ti zasvetiť tým, že budem verne nasledovať Krista, Spasiteľa sveta. Volím si kresťanský život podľa evanjeliových rád a skladám na celý život sľub čistoty, chudoby a pobožnosti. Tvoja milosť a pomoc mi je dostatočne sa. A ja ťa, ako Boží služobník, s večnými sľubmi príjmam. V mene Otca, Syna. Klára, príjmi tento odev na znak pokory a milosti. Sám najvyšší, čo zem i nebo stvoril, to celé a všetky bohatstvá z jeho lásky tu vznikol život krásny. On slobodnú nám voľu zanechal. No ja padám, keď postretne ma skúška. No ja padám, podľa ma ťaží. Som prislaná, držať sa tvojho rúk. Stále hľadám, už nemám veľa síl. Už stále
zasvetení odvedol František Kláru do kláštora k benediktínkam. Nasledujúce ráno nastal formou, že rodina našla Klárinu izbu prázdnu. Príbuzní ostali pobúrení a nahnevaní. Báli sa hanby. Otec ju chcel násilím priviesť domov. Presne vedel, kam má ísť. Klára, našiel som ťa! Otec! Keď to sa skončilo, ideš domov! Víte, že si nežiadam iného ženíka ako Ježiša. Jeho som si vyvolila a jemu chcem vstúpiť.
teba správky. Už sa nemusíš báť, ťa otec nájde. Biskup nám pridelil jeden malý kláštor. Zajtra sa tam môže spolu so sestrami presťahovať. Nasledujúce ráno sa Klára so svojimi sestrami skutočne presťahovala do kláštora. Medzičasom sa k nim pridala aj Klárina sestra Agnesa. Spoločne si zvykali na nové prostredie. Rád sa stále rozrastal o nové dievčatá. Robili mnoho dobrého. Pomáhali starým ľuďom, starali sa o chorých, nosievali jedlo chudobným, hrávali sa s deťmi. Raz sa Klára šla pomôcť do kostola. Tam našla... Prečo plačeš, sestra moja? Veď život je taký krásny, aj keď nás občas zraní. Práve ma môj život zranil ešte viac. Čo zlého sa ti udialo? Môžeš sa mi zdôvodiť, pomôže ti to veľmi. Prišla som sa pomodliť za moju dceru. Je veľmi chorá a dlho medzi nami už nebude. Veľmi ma to trápi. Tak sa za ňu poďme pomodliť spoločne. Pane Bože, ukáž nám svoju lásku a uzdrav toto choré dieťa. Je ešte priskoro na to, aby si ho vzal k sebe. Vrúcni ťa, prosím. Drahá Klára, som tvoj nebeský otec a prihováram sa k vám. Vaša modlitba bude vyslyšaná. Toto dieťa bude uzdravené a jej potomstvo požehnané. Neboj sa, sestra moja, Pán nás vyslyšal. Tvoja dcera prežije ešte krásny život v boku svojej milovanej matky. Klára žila takýmto životom ešte dlhé roky. Keď mala Klára 21 rokov, spolu sa s ňou zvolili za kresťanku. Avšak potom ju postihla choroba, ktorá ju vynúcala k Bohu. Popri chorobe robila ručné práce a stále s úsmevom vítala každý nový deň. Napriek tomu, že prežívala veľké bolesti, dokázala utešovať a potešovať iných. Svoje sestry pozbudzovala v láske a viere k Bohu. Pomaly nadišiel čas rozlúčiť sa. Prečo ma opúšťaš? Prečo neprosíš Boha, aby ťa uzdravil a nechal ťa ešte medzi nami? Je to Božia vôľa a želanie, aby som sa s vami rozlúčila. Poď v pokoji. Budeš mať dobrú správu. Svätý Oče, lekár duši a tiel, Ty si poslal svojho jednorodeného syna, nášho Pána Ježiša Krista, ktorý uzdravuje každú chorobu a vyslobodzuje zo smrti. Týmto pomazaním uzdrav aj svoju službičku Kláru z telesnej a duševnej nevládnosti, ktorá na ňu dolieha. Lebo Ty si prameň uzdravení, Bože náš, a my Ti vzdávame slávu s Tvojim jednorodeným synom a s Tvojim jednopostatným duchom, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Klára tichým hlasom odporúčala svoju dušu slovami. Choď v pokoji, budeš mať dobrý sprievod. Ten, ktorý ťa stvoril, predvídal o tebe, že budeš sveta, strážal ťa ako matka svoje dieťa. Po týchto slovách poboskala kríž a Pán si ju povolal k sebe.